prišiel. Katie bola moja malá parťačka. Chodili sme spolu na túry a skákali po skalách. Tešíš sa do tábora? Nenudno. Ako sme to spojenie stratili? Hej, oci, usmej sa. Vieš veci sa dať? Od tvorcov filmov. Áno, zajtra konečne odchádzam na vysokú. Ale urobila som vám toto rozlúčkové video. Toto je náš posledný spoločný večer. Odložte tie displeje. Lin, prečo do mňa kopeš? Ja sa len... Nie, pozriem si to. Oci, už je neskoro. Chcem si to pozrieť. Preto to sa teším, že konečne vypadne. Katie. Ty to dokážeš napraviť. Tento rok. Áno. Na čo to máte? Beriete ma na letisko. Zrušil som tvoju letenku na vysokú. Odveziem ťa až do školy a pritom si užijeme rodinnú dovolenku. Pozrite sa. A takto dosiahnete, aby Ricka Mitchella poboskal pes. Do pekla, Katie! Do pekla, Katie! Ocko, skontroluješ kufor? Jasné! Do pekla, Katie! Decká, tu sa dá chodiť na skvelé túry. Počkaj chvíľku. My v PAL sa chystáme vypustiť náš najväčší vynález. Mami, čo je to? Zdravím, ľudia. Technológia sa vzbúrila. Sayonara. Roboti ovládli ulice. Čo je to za zvláštne stvorenie? Pes, prasa, bochník, chleba. Mitchellovci boli vždy diví. Neumývaj si ruky. Neboj. Ja to nikdy nerobím. A preto sme úžasní. Píšte si poznámky, deti. A možno sme dosť divní na to, aby sme zachránili svet. Dobré, ruky sem. Blá, olízal mi jazyk. Pripojený. Už čoskoro vo vašom kine.